O tom vrchu, čo hovoria, že kostolný vrch, to nič ste nepočuli? To je kostolný vrch, je toto ponad školou, čo je. A tam, že bol starý drevený kostolík. A tam bol, no a potom za to sa to volal kostolný vrch, lebo ten kostol tam bol. Tam bolo aj chodili do kostola a dovka, že boli aj cintíry bol, že sa pochovávali aj dovoľade okolo Jarkova, pretože to tam boli aj šmikne, kováči, čo boli, aj konské cintoríny zase, čo boli. No a potom to všetko zrúcali, za to, že to tých kameňov tam veľa odmenuje. Dali ho po ňo, tie kamene, čo boli nastávané, tak to tak zrúcali a potom, že keď sa aj táto škola robila, tak keď tam zarovnávali, takže ponachodili aj podkovy, aj čo, takéto veci. Tak. Takže vlastne koň, keď zostarel, tak ho po zomrlo pochovali z bokov, hej? Hej. No. Preto konský cintorín. Áno, no tak sa to volá konský cintorín. To bol ľudský a to bol konský. A cintorín nebol nikdy na Zajžovej vlastne? Bola, kedy bol, tuto ako je tá pieskovňa, tak tam dole na tom ako je piesková baňa, tak tam na tej ravienočke. Tam bol cintorín. No a ja som počul, že tam bol konský cintorín. Aj potom za tým. Za tým. To sú roky, že to bolo strašne dávno. No. A vy si pamätáte ešte cintorín? Nie. Nie, to znamená zo spomínania, to starí ľudia hovorili. Starí ľudia, čo nás spomínali.